My vlastne, to je vlastne u nás súčasť performance managementu, hej, že vlastne my máme 2-krát do roka review, ktoré je také veľké zastavenie v rámci celého behu firmy, kde vlastne team leaderi a bežia tam 360-ky, je tam vlastne celá taký ako keby, že systém, ako zbierame spätnú väzbu a presne nastavujú sa tie ciele. Každý človek v rámci našej firmy má v rámci svojej utilizácie vyčlenený nejaký pomer svojho času, ktorú má investovať do vzdelávania. Prirodzene, keď si juniornejší, tak to môže byť aj 15-20%, ale čím si ako keby seniornejší, tak práve ad jedna sa vieš rýchlejšie učiť a už v podstate máš aj väčší prehľad, tak tie percentá ti nejako klesajú. Hej? No a to, ako investuješ tie percentá, je rôzne, lebo nemáme tam ani jeden model, ani v jednom týme, lebo veľakrát sa deje presne to, čo hovoríš ty, že niekto povie, že ja sa lepšie učím, keď si, dám nejaký kurz, hej? Že si chcem dať nejakú kurzeru, nejaké dáva mi to zmysel. Niekto povie, viete čo chalani, ja nechcem toto, ja chcem radšej fakt, keď bude hackathon, tak ma vyseknite na že na 4 dní alebo na 3 dní a ja chcem ísť hlboko do tej technológie, vyskúšať si to. Ja to potrebujem navnímať. A ty mu řekneš, hele Franto, běž, a ti 3 dny zaplatím a běž kodiť tady s klukama. Niektorí vlastne majú k tomu taký prístup, že vlastne aj keď sme to riešili ešte s kolegom začiatkom roka, tak vlastne ty máš ako keby najväčší learning by mal byť ten on the job, hej? A potom je to vlastne tá otázka, že či ten projekt ti to umožňuje, alebo akým spôsobom to ten projektový manažer alebo team leader tam vie tlačiť. Hej? A tam vlastne sa najlepšie učíš, hej? Lebo keď to reálne vykonávaš. Takže je to taká kombinácia a vlastne je to vždy v kompetencii toho team leadera, ktorý s tým svojím človekom si to prejde a povie si, že takto to chceme mať.